Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri sledovaní tohto výučbového videa, v ktorom si so mnou môžete vyriešiť tieto dve slovné úlohy, ktoré sú zamerané na objem kvádra. Samotný zmysel výpočtu vysvetľujem v tomto výučbovom videu. Pokiaľ potrebuješ, kľudne si video pozri. V tomto sa pozrieme na také, by som povedal, veľmi klasické a typické slovné úlohy, ktoré sú práve na objem kvádra zamerané. Ďalšie videá, či už to, ako sa premieňajú jednotky objemu, prípadne ako sa samotný objem kvádra kocky počíta, prípadne nejaké ďalšie slovné úlohy môžete nájsť dole v popise tohto výučbového videa. Takže čo potrebuješ, to si rozklikni a pozeraj a ja idem riešiť a dúfam, že aj ty so mnou. Úloha číslo 1. Pýtajú sa ma, koľko hektolitrov vody je v nádrži v tvare kvádra s rozmermi 66 a 5 metrov, ak je naplnená na 65% svojho objemu. Ja by som si samozrejme mohol ten kváder aj načrtnúť. Kľudne môžem, nemusím. Niektorí si na tie načrty potrpia, niektorí zase nie. To už je vecou každého z vás. Kľudne si tu môžem dať, že Ačko, to znamená dĺžka je 20 metrov, toto je 6 metrov, čiže šírka a výška alebo hĺbka tej nádrže je 5 metrov. My vieme, že tá nádrž je naplnená 65% svojho objemu, takže zistím si najskôr samozrejme objem celkovej nádrže. Je to kváder, čiže A krát B krát C. Pozrieme, či máme všetko v rovnakých jednotkách. Máme, čiže 20 krát 6 krát 5, vyjde mi. 20 krát 6 je 120 krát 5 je 600 metrov kubických. To by bol celkový objem tej nádrže. Lenže my vieme, že tá nádrž je naplnená len na 65%, čiže keď si to premením na desatinné číslo 0,65 stotín krát 600, zistíme, koľko metrov kubických je v tej nádrži. Čiže 0,65 stotín krát 600, čiže vieme, že tam je 390 metrov kubických. Už by si písal odpoveď? Ešte nie, pretože sa ma pýtajú, koľko hektolitrov, takže musíme to ešte premeniť. V ideálnom prípade napríklad na litre, čiže na decimetre kubické, o 3 miesta smerom doprava, čiže 390 tisíc, ja tu dám takto litrov, alebo teda decimetrov kubických. A pokiaľ z tých litrov chcem ísť na hektolitre, tak zase o 2 miesta doľava sa vrátim, čiže jedna druhá nula by išla preč a bolo by to 3900 hektolitrov. Čo by bola zároveň aj odpoveď na túto slovnú úlohu. Koľko hektolitrov vody je v nádrži? V nádrži je 3900 hektolitrov vody. Nezabúdaj tam práve aj na tú odpoveď. Pri tejto úlohe číslo 1, na čo si musíš dávať pozor, tak by boli napríklad rozličné jednotky. V tomto prípade je jasné, keďže počítam objem, tak je jedno, fakom poradíte čísla, vynásobím. 20 krát 5 je 100 krát 6 je 600 metrov kubických, to by bol celkový objem. Zistíme si 60%, to je 390 metrov kubických a to jednoducho premením na hektolitre. Čiže o 3 doprava by sme išli na litre, o 2 sa vrátim doľava. Čiže keď o 3 doprava, potom sa o 2 vrátim, tak celkovo idem z tohoto čísla na toto len o jedno miesto smerom doprava. Čiže som tu pripísal jednu nulu. Úloha 2. Najviac koľko rýb môžeme chovať v akváriu s rozmermi 50, 28, 20 cm, ak jedna ryba potrebuje na život 1,7 litrov vody. Tu už si všimne, že máme centimetre, tu máme litre, čiže potrebujem si opäť vypočítať objem toho akvária, čiže koľko vody sa tam zmestí. Nebudem už robiť náčrt, ale vzorček si napíšem A krát B krát C, čiže 50 krát 28 krát 20, to bude v našom prípade 50 krát 28 krát 20, to je 28 tisíc centimetrov kubických. V zadaní vidím, že pracujeme s litrami, čiže premením si to o 3 miesta smerom doľava, máme 28 litrov. Čiže 28 litrov je objem toho akvária, čiže koľko vody sa tam vlastne zmestí. No a my vieme, že tá jedna ryba potrebuje na život 1,7 litrov vody. Takže to vydelím, áno, to už správne. Budeme deliť, nebudeme násobiť. 28 deleno 1,7, pokiaľ máme kalkulačku, takto hravo vydelíme. Vyjde nám 16,47 stotín približne. Čoho? Ryby. A tu hneď prichádza tá dôležitá vec. Jasné, že 47 stotín ryby tam predsa plávať nebude. Hej, nebude tam len hlava alebo dve plutvy plávať a nič iné. Takže toto číslo samozrejme ešte musím zaokrúhliť. Je úplne jedno, čo by si mal na mieste desatín, stotín, tisícin. To číslo musíš zaokrúhliť na celé smerom nadol. Na celé jednotky. Prečo na celé jednotky? Lebo viem, že nemôžem mať nejaké časti ryby. Polovicu, tretinu. Ak by tu bola napríklad osmička 16,87 stotín, nemôžeš to zaokrúhliť nahor,
Pretože vtedy by tá jedna ryba nemala 1,7 litrov vody, alebo mala by menej, to znamená, že by tam nezvládla žiť. Teraz tých 16 rýb tam v pohode môže žiť, pretože ak si dáme 16 krát 1,7, tak nám vyjde 27,2, to znamená, že tam je ešte 80 litrov vody ako rezerva. Áno, samozrejme, každé toto číslo, ktoré by ti tu vyšlo, tak musíš zaokrúhliť na jednotky smerom nadol. Absolútne sa neriadiš desatinami, pretože 17 rýb, keby tam bolo a každá by mala 1,7 litrov vody na život, tak by si potreboval 28,9 litrov, ale to akvárium má predsa len takýto objem, takže by sa ti tá voda jednoducho z toho vyliela, alebo by tam tie ryby zdochli, hej? Taký je život, no. Takže tak, toľko dve slovné úlohy zamerané na objem kvádra, každá opäť niečom inom. O niečom inom, tu sme mali percentá, tu zase nejaké také zaokrúhľovanie na celé smerom nadol. Dávaj si na to pozor, hlavne keď budeš rozmýšľať pri každej slovnej úlohe, že čo by sa asi stalo, keby som tam mal o jednu rybu navyše, keby som to nezaokrúhľoval a tak ďalej. Jednoducho, keď budeš rozmýšľať, tak ti to nebude spôsobiť problém. Ja sa na vás zase budem tešiť pri ďalších výučbových videách. Zatiaľ sa majte pekne. Ahojte.